tam je. No, dnes asi 1900, dneska dobre dostupí, fakt. Paradička, Ďuro. Koľko máš? 1600, 1700? 1920, ale tak slabúčka to tu už je. Kde poletíš potom? Netuším vôbec. To na osobitu asi a pesko k tomu, jak sa zober auto. Tak vezmem auto a potom zavolaj, prídem po teba, kde budeš. Dobre, čau. Čau. Mraky idú od juhozápadu. Čo tam fúka? Juro, musím sa venovať, sa mi nechce brbľať, kurník šopa.